Písanie Márie Ferenčovej sledujem kontinuálne od čias jej debutu. Na jej tretiu básnickú zbierku som sa tešila, pretože čítanie tej predošlej, Princíp neistoty, bolo pre mňa skutočne silným zážitkom. S tou najnovšou sa mi nepodarilo tak hladko jednoznačne splínuť. Od začiatku som ju vnímala s väčším odstupom, hoci nemenej obdivne ako tú predošlú. Napokon po opätovnom čítaní som prišla na to, že takýto odťažitý modus vnímania ma vedie k tomu, že o zbierke viac uvažujem z hľadiska toho, ako je skomponovaná ako celok, a že napriek tomu, že toto básnické pásmo je poskladané predovšetkým z vecných pozorovaní a fragmentárnych popisov konkrétneho sveta, jeho celková kompozícia mu dáva charakter básnickej eseje. Predošlá zbierka smerovala od pohybu v prevažne mestských priestoroch k introspekcii a znehybneniu k udomácneniu. Táto naopak začína odliepaním sa od domova rodiny a pokusmi o rozhýbanie sa. Vzdialovanie a približovanie k domovu a rodine, stvárnené v motive cestovania, tu funguje ako testovanie. Vyľaďovanie optimálneho odstupu a blízkosti vo vzťahu k iným a k sebe. Vernosť v pohybe. Cesta a cestovanie je ústredným motivom básnického pásma Ohrozený druh. A keďže Nora hovorila o cestovaní, tak aj ja vyberiem jednu časť cestovateľskú a potom prejdem tematicky k tým ďalším. Cestujem s Magdou. Predstavím si čistý voňavý bielizník, kvitnúcu čerešňu, periny, v košiku pečivo, nad Magdou nehybné ľadovo-priezračné oči a na prestieradle vlas. V preexponovanej skreslenej spomienke raz budú siluety rovnako krehké ako naše dnešné údy potiahnuté popraskanou kožou, keď do seba bolestivo narážame bedrami v otvorenom vagóne a nad hlavami sa nám trviecú posledné rakety, ktoré čoskoro dopadnú na poranenú zem. Konečne doma. Prvý človek, ktorého stretneš, má na sebe nedeľný oblek tvojho otca, dvere sú otvorené, tvárenie. Kde si to bývala? Nič sa nezmenilo. A predsa tvoj domov voňal inak. Prestavať nábytok a premaľovať steny nestačí. Vyprali periny, vybielili obrusy, vyhladili všetko okrem teba, okrem tej tvojej vrásky nad nosom. Kopcovitá krajina, spustošená priemyslom, oplutá krvavými hlienmi, so žltosivou bradou, fajčiarka, čo pred svetom zúfalo ukrýva banské mestá, s tajchami ako kvapkami rosy na listoch alchemilky. Na rovine sa skrie len akvapárk. A opustené bavlnárske závody, slepé zaprášené okná. Už ani deti sa nehrávajú v ich ruinách. Vyliaty svetlo hnedý váh. Na vlnách zlámané kmene, kriklavo biela labute. Tu v tomto mestečku môj prastarý otec kedysi vlastnil hostinec a kino. Prepil ich skôr, než mu ich zobrali. Stanica druhej triedy. Náš vlak tu nestojí. Sedela som vo vlaku a pozerala som sa von z okna. A keď hovoríš o tých viacerých hľadiskách, tak cestovanie je tým, nie je to gesto, je to skrátka stav, v ktorom na jednej strane sedíme na mieste, ale zároveň sa otvárame tým vonkajším vplyvom. A kto nešoféruje, ale sedí povedzme na sedadle spolujazca alebo sedí vo vlaku a okolo neho sa míhajú vnemy, bez toho, aby mal možnosť zachytiť trvanie. Ešte keď si pozriete ten protipohľad, kde človek, povedzme MHD, sleduje to, čo sa deje vonku a vy vidíte, ako mu lietajú tie oči, tak pravdepodobne to je práve jeden z tých obrazov, ktoré navodzujú ten mnohouholný, zmnožený pohľad, na ktorý sa veľmi rada naštekujem. Tým, že sa pozerám von z okna, na tých, ktorí sa pozerajú so mnou, niekedy na mňa, a niekedy sa pozerám na seba v tom zrkadle, najmä keď už vo vlaku zrkadlo v okne, ktoré sa stáva zrkadlom. Takže keďže prirodzene toto je predovšetkým Márin večer, nám všetkým zostáva len zatlieskať Márii Ferenčovej